táta vám jasně povedal, že nechce, abyste chodili za náma do města. Mohla byste představit něco málo z děje tohoto filmu? No ja môžem z deja. Myslím, že je ťažké pri takomto príbehu prezradiť dej. Ja len môžem povedať, že to je fakt príbeh jedného dňa mladého chlapca, 18-ročného, ktorý žije so svojím otcom, ktorý je nezamestnaný a má svojich kamarátov, proste rasistických, proste orientovaných klukov, boxerov, medzi ktorých patrí a chcel by patriť tak ako festovnejšie. Má psa, ku ktorému má vzťah a vlastne kvôli tomu psovi bol istým spôsobom akceptovaný v tej skupine. Co se děje? Nic. Když se takhle točila film o vlastně těchto skupině těch rasistických skinheadů, konzultovala jste to s některými experty na extremismus u nás? Ja mám rada robiť výskum si sama. A môj výskum spočíval v tom, že som proste ako keby rok a pol stretávala mladých extrémistov. Nestretala som hnutia, stretávala som ich väčšinou na ich stretnutiach. Existuje film od Samuela Fullera, Bílý pes, je ze 70. let. Znáte ho? Protože má dost podobnou tématiku, je to taky problematika rasismu a psa. Dostala som ho od pána Švarca, môjho producenta, a mám ho stále na poličke. Nevidela som ho, pretože ja si myslím, že je super, že sú filmy, ale keď pracujete na takomto ťažkom projekte, tak vlastne musíte mať vlastný názor, musíte sa zhostiť ako svojím spôsobom a nevymedzovať sa voči tomu, čo už ako bolo urobené.